A šumne vás pozdravujem. Ja Ander Erži Chlop. Ľudia, nedalo mi, že by ja neprišol na kus reči a vy ste se so mnou neštretli, hlavne keď zmace gramofón doma však. Darmo my východňare, my sme národ temperamentný. To aj v Bratislave šedeli v reštaurácii dvojovýchodňare za stolom, pri 14. rume perši spadnú. Pri 15. rume druhý spadnú. A to te Bratislavčane hutoria, to še nám páči na tých východňároch, že znajú, kedy majú dosť. Ľudia, darmo o nás východňároch še hutori, že aj perší človek bol východňar. Za to aj jazyk máme najdlhší, však? Ja minule čítal, že nejaký Kolumbus objavil Ameriku, to šalenina. To unkec prišol, už východňare v moru nohy močili. Už še ho pýtali bratu a ty skazi. Darmo na východze aj svadby sú temperamentné. Da kedy še aj mladá bije, však? Ľudia, ja keď chcem vám dať co o sebe povedzec, povedzce dze začac. Ja som še vám narodil jak malé dzecko. Jedna žena kolo mne neprešla, že by mene popľúvala. Hutari, puj, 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 to te očiska. Puj, puj, ten nožčo. Puj, puj, to ta papuľka. Puj, puj, to te palce zlaté. Puj, puj, ten pupčok. Puj, puj, puj. Nejdem do detajlov. Ja som vám mal odmala pedagogickú výchovu. Otec me postavil na roh stola, rozsah ruky a hutorí, Ander, skoč! Ja skočil, on še uhnul a ja piščiska roztrepal. A on na mne pedagogický Ander ani vlastnomu otcoj nevedal. Odtedy še aj tak tríme. Ešte som še ho pýtal, reku, otec, to pravda, kto do tebe kameňom, ty doň ho s chlebom. Nie, Ander, kameňom lepší trafíš. Nikda nezabudnem, jak mi raz z dvora skričel, Ander, smedný som. Ja žal vedro vody, pribehnem a on mi tresk jednu, tresk druhu. Smedný som, povedzela, nešpinavý. No a po takej výchove, už keď som bol starší, už som našol 5 prikázania, ktorých še trímem celý život. Dzeše pije, pijem. Dzeše jí, jím. Dzeše bije, bijem še. Dzeše kradne, nepriložím. A dzeše robí, nezavadzam. No nie, lebo ja sebe všímam aj teraz, ľudze, jak idze toto tempo. Minule vám prídzem na jednu fabriku a jeden chlop 8 hodín behal s prázdnym furikom. Reku, chlope, co vy tu beháce s prázdnym furikom? Ander, tu taká norma, že nič času nakladať. Minule mi Piťo hutorí, Ander, máme strašný problém, reku, jaký zaš? Co budeme robiť? Máme len 3 možnosti. Abo ísť do karčmy, abo baviť z Mariáš, abo ísť do roboty. Šalený. Šmaríme korunu. Keď bude ľev, ideme do karčmy. Keď bude jednotka, bavíme Mariáš. No a keď sa postaví na hranu, ideme do roboty. On tiež taký veľký robotník. Minule sme prišli na jedno družstvo a ja hutorím predsedoj, reku, sluchaj tu, tomu Piťoj daj najľahšiu robotu,
že by še mu daco nestalo, bo to najlepší kamarát. Buď spokojný, Ander. O pol hodinu ho už donešli so zlamanýma nohami. Ja dúmal, že toho predsedu prekuším v paše. Co si mu dal za robotu? Ander, ja ho dal lisce hrabať a on spadnul zo stroma. Ľudze, a bolo še treba, jak še hutori pomaly aj ženic. A tu začala moja tragédia. Ja na ženy nikda nemal šťastie. Aj tu, co šedzice ženy mojo, neurazce šem. Ja cenke ženy neľubím. To cenka žena, keď šedne na 100 koruny, ešte idze vedešať spod zadku. A moja Erža, keď ide popod oblak, ja nikda neznám, či ona, či autobus prejde. Ale furt lepší, jak Piťo. Piťo má takú cenku ženu, že keď še kúpe vo vani, tá stojí pri dziri, že by ju voda nestala. Ľudia, ja sebe napríklad Hneška všímam, jak mladý človek kurizuje. Co toto je? On stojí, ruka v kešeni, kúri, ona na ním zavešená, jak u círák. To ja keď schozl zo svoju Eržu, to ešte bol bontón. Šedzel som v parku na lavočky, ona prišla, šedla, ja na ňu kúknul, ona na mne, ja še na ňu ušmial, ona še ušmiala, pricáhla še ku mne, ja še odsáhla. Cukerlíkom som ju ponúknul, zobrala. Druhý cukerlík som jej dal, zobrala. Jo, pážráva bola. A naraz vám skočí a oblapuje strom. Tá co ty oblapuje strom, keď som tu ja, nie? To jedno, drevo jak drevo. Ale v žali smeše, máme tri dzeci a ja ich ľubím jak svojo. Ja. Len na úradze mala napísať, berem tu prítomnoho Andera vedľa zákona, napísala, berem tu prítomnoho Andera za koňa. A odtedy z ňu chodzi moja tragédia. Nemôžem povedzeť, dobrá žena je to. Len jednu chybu má. Žiarlivá. Žiarlivá jak Perun. No však má aj na koho. Minule vám ľudze prídzem z jednoho vystúpenia. Zošmarím kabacik. Ona zobrala kabacik do ruky a už kúka. Kúka. Našla blond vlas. Jak mi jednu štrelila týzden, som za doktorom chodil. Prídzem z druhého vystúpenia. Kolo žádnej ženy som še ani nečuchnul. Čekala. Kabacik v ruke a už kuka. Čarný vlas. Posadzi se še valiali, posadzi. Ľudze, ja tretí raz už len tak na špičko išol. Čekala. Kabacik v ruke a už kuka. Hardzavý vlas. Mokrý byt malá. Ľudze, ja sebe kúpil takú kefku. Pred domom som še poriadne vykefoval. Co teraz na Alpapovi? Prídzem, zošmarím kabacik, ona kabacik do ruky a už kúka. Kúka. Okuľare zobrala. Kúka. Ha, môžeš už kúkať. Naraz tresk jedna, tresk druhá. Reku, co je? Tebe už aj holohlava dobrá. Minule vám ľudze prídzem z ďalšieho vystúpenia, reku, už prišla ku rozumoj, lehnem sebe taký vyrobený, narazše vám zobudzím na pľaskanie. Tresk jedna, tresk druhá, reku, ošalela si dzivče. Tá ty neznáš, že ja Erža. A ty celú noc zo sna, Marčo,
Marčo, Marčo, reku, dzievče, maj rozum. Bol som na družstve, družstevníci še chceli pochvaliť, všetko mi poukazovali, medzi iným aj kravu, rekorderku, dojnicu, to še Marča volala, reku, o nej še myšnilo. O týždeň prídzem z roboty, ešte som len zvere otvoril. Tres jedna, tres druhá, reku, co je? Písala si to tá kráva z družstva. Ľudia, dobre, minule vám v Košicoch, taký lačný som bol, prídzem do bočnej reštaurácii, šednem sebe, čašník prišol, hutorí mi, strýko, budete sa tu cítiť ako doma. Mal pravdu. Pol hodziny me sebe nikto nevšimnul. O pol hodziny sebe dám rizek a pivo, tradične však. Rizek a pivo, rizek a pivo, rizek a pivo. Šidzem rád, no. Najím še, reku. Príde čašník, čo ste mali, strýko? Reku, rizek a pivo, rizek a pivo, rizek a pivo. Kde som hluchý? 32,60. Ja še taký čas nevadzím, však? A teraz, ľudze, ja vám tak vychádzam vonka a naproci vám šedzeli dvojo oficire. A ja mám také javiskovo ucha, jeden tak druhomu šepoce, ty, však to Anders Košic. Ľudze, jak my sme zaspomínali, jak ja bol vojak. Obi dvojo hutoreli, Ander, taký vojak, jak ty bol, už nebude. A to sebe aj myšlím. Mne še na tej vojne celkom páčilo, ja nemôžem povedzeť, len jedno mi nešlo do rozuma, že mne tam každý rozkazoval. Co toto je? Dostal som povolávací rozkaz, pamätám tak, jak Hneška, už som z Eržu chodil, chudera. Tak še rozplakala, že sme doma v gumených čižmoch chodili. Už šalená, možno me doktor neuzná, ne? Prídzem na to tú doktorskú prehľadku, doktor plukovník šedzel za stolom, na karku mal to tú hadicu, co vynos sahuje. Hutorí mi, vyzlečte sa, jaká bacik zošmaril. A on, ako Adam? Šalený. A ja znám, jak še Adam oblíkal. Donaha! Neexistuje. Ľudze, tam bola taká ošetrovateľka. Krev a mlíko. Ja minule čítal v novinkoch, že nejaká atletka vyhrala 100 metre o prsia. To tá by vyhrala, keby še na štart postavil. Naj to tá osoba idze von. No doktora niču zo tým. Naj idze von. Pol hodiny sme še vadzili. Už me tak dožral, ta ja chcem buď vojak, či vy zo mne chcete vojak. No videl, že reči zo mnu nit inteligent bol. Poslal ju vonka, no a chlop pred chlopom. Tedy še veľo nenošilo. Ja som gače zošmaril. Un mi hutorí, prejdite sa. Ja som še procidiroval. Hore, dolu, hore, dolu. Un vám len šedzel, poklopkoval, naraz reve, schopný. No mne dobre neporažilo. Ja nemôžem buď vojak, mne še ruky treša. Budete makovníky posypovať. Reku, ja slabo vidím. Budete bojovať zblízka. Ja mám nohu kratšiu. Budete bojovať na schodoch. No nebolo reči s chlopom. Obliekli me do munduru.
Ja vám kráčam po tým kasarenským dvore, všímam sebe, však dze to ja budzem. A naraz jeden četarík na mne zareve, kde máte čapicu? Na co však ceplo, ne? Jak ja to povedal? K zemi, vstyk, k zemi, vstyk, k zemi, vstyk. No ja len ležel však. No najše chlapčisko naučí, abo k zemi, abo vstyk. Nebudem jak šimpanz hore dolu tu lítať, ne? Prídeme na štreľnicu a už jeden major na mne kričí, prečo máte zavreté oči? No však se hutorel, že na šlepo štriľam. No nijak nedobre. Na šesce ľudze, som vám až do choroty prišiel, ja tomu raz tam nerozumel. Poznať se to, co se boli na vojne. Nastúpený pluk, každý znal, že náš pluk vyhrá, bo ja bol chorý, generál mal prísť. Na nešte se mne zo špitalu puštili. A to ešte nemalo stať. Ja vám stojím, generál prechádza kolo mne a ja len... Un mi hutorí, vystúpte. Jak ja vystúpil, každomu bolo jasné. Keľo má mať zvoja kefy? Reku tri. Šahnem do torby, vycahnem kefu. Kefa na glanc. Výborne. Šahnem do torby, kefu otočím šerstu do hlúry. Kefa na šaty. Výborne. Šahnem do torby, zas kefu skrúcim. Kefa na topánky. Výborne. Slobodníka tomu človekoj. Ľudia, mne od radosti torba spadla, všetko sa rozsypalo a tam jedna kefa. Co to za kefa? Rezervná. Kešatníka to musí. Ale dlho som ho nenošil. Ľudia, prídem na cimru a tam veliteľ pluku tak reval na kamarátoch, taký bledy boli jak muka. Kto tu fajčil? Šia to cigaretľa na zemi. Šia to cigaretľa na zemi. Kúkam na ňoho, reku, nekryť se, chlope. Nehlašíš še nikto, zvihni se a kurce. Jak ja to povedal? Pojdete do kuchyne. Reku, ja som bacilonosič. Ruším funkciu bacilonosič. Je kotle ste videl? Aj večer. Baril ste? Baril. Co smolu, táto jedno, ne? Ľudze, ja vám varím vo veľkým. On vám prišiel v takých bilých rukavičkoch a tak pedantne na mne. Podajte mi varechu. Ja skočím, podám mu varechu, on šahnul do kotla. To je polievka. Kto povedal? Polievka je tam, tu harčky umývam. Zmiznite. Ja zmiznul domu. Donešli me o 6 dní. On me už čekal jak tiger na kapure. Viete to vysvetliť? Ľahko. Prišiel som domu, Erža še akurát vo vani kúpala a kým mi uniforma vyschla, to da jaký čas, ne? Ľudze dobrý, ja sebe všetko všímam. Jadze prídzem, ja sebe všímam a hneď pedagogicky zašahnem. Minule vám vidzem v Šinžaku a tam še taký malý chlapec s takým malým dzivčatkom bavia. Medži nima Vlčak. Ja zvedavý. Reku, dzeci mojo, to vieš si tu na to bavice? Na otecka a mamičku. A ten Vlčak, reku, tohto, to švekra. No a tu začala vlastne aj kalvária. Minule vám prídzem z roboty, taký vyrobený jak otrok.
Šidám za stúl, reku, co Erža navarila, a na stole telegram. Švekra pridze. Znáte, co to je? To je, keď do podniku pridze štátna kontrola. Ľudze, jak Erža spuščila. Ander, ešte toto, Ander, ešte tamto, Ander, ešte tu skoč, Ander, toto spravu. No podo mnu nohy chodzili, jak pod mladým celecom. Naraz hútori, Ander, na nákupy. Ľudze, prídzeme do toho našho obchodného domu, prioritum, poznáte to. Také elektrické schody vás dneša hore s polným bugilárom. Dolujze se s prázdnym po obyčajných. Šetríme prúdom však. Ľudze, ešte mi len vyšli hore, a to tá najmenšia dzivka moja, Zuzka ševola, len tak dubkala. Ocec, kúp mi to tu bábiku, co špi. Kúp mi to tu bábiku, co špi. Buď si choreku do svatého, však to predávačka nevidí. Erža kupovala topanky. 36 mičky, malé. 40-ky, malé. 45-ky, malé. Ja už od haňby šol het do svatého. A naraz mi hútorí, toto Anderku mi kúp, takže mi dobre vidzi u nich. Dzivče, zlaté, však ty stojíš už škatuli, reka. Kožuch kúpovala, najšvekra vidzi, za 8 tisíc. Reku, šale naši. Ander, ja ho chcem. No ja, gavalír, zaplacil. Ona ho obliekla, však, že by ulica videla. Vidzeme z priori rumu a ona, Ander, hryžeme. Co reku? Hryžeme. Tebe hryže kožuk za 8 tisíc. Mne bugilár hryže. Nazad. Ja tam narobil cirkusu. Predávačky litali. Pani, vyzlečte, my to v momente vymeníme. Jak vyzlekla, mne dobre neporažilo. Ona ho oblekla aj s vešakom. Prídzeme domu, reku, dzivče, oblíkaj še, ja ruky vycahané od balíkoch, jak šimpanc. Prídzeme pozno na stanicu, švekra vystúpi, ja tam nebudem, roztarhneme jak žabu. Skočíme do motora, ja mám taký luxušný motor pre 20 ľudí. No to ja kerujem a 19 sme ciska. Jej furt papuľa behala. Reku, buď cicho, dzivče, tá ani nečujem, či som naštartovala, lebo to ne. Ľudze, prídzeme na peršu križovatku a už bezpečnosť me haltuje. Reku, co je, chlapci? Strýko, budete fúkať do balona. No tá mne dobre neporažil. Tá ja mám času tu balóny pre vašo deti nadúvať. Erža mi utorí, Ander, nafúkaj, chlapci budú mať radosť. Ja nafúkam a oni jak tigre. Zelená! No a? Vy myšlíte, že ja fúkam, jakú vy farbu chcete. Vodický preukaz. No ta už som še dožral. Ta ja ich vyrábam. Včera ste jeden zobrali, dneška zašpita, co reku ta skaza. Len šťastie, že ma jeden spoznal. Kutori však to Ander z Košic. Ander, keď ideš čekať švekru, to je dostatočný trest. Ľudze, ja vám prídem na štacion, rýchlik meška, ja nervózny, kúrim cigaretľu od cigaretli, naraz rýchlik prišol. Švekra vystúpila. Ja, jak správny žec, skočil gunej. Bočkám ju na pravé lico, piští. Bočkám ju na ľave, kvičí. Bočkám ju na ústa, duši še.
Ja ochabil cigaretlu v papuli. A ešte to tá malá Zuzka tomu dala korunu. Stará mama, a čerti kde? Jaké čerti? Otec povedal, že ťa čerti donesú. Ľudze, ďalej už škoda o tým Hutorec. Len keď som ju vyprovádzal na štacion a išol som nazad, sama sadza som bol. Ľudze še me pýtajú, Ander, čom si taký čarný, sama sadza? Reku, dajce pokoj. Odprovádzal som švekrut a som bočkal lokomotívu, že už nieče hek do svatoho. A čudujece še, po takým cirkuše som sebe povedzel, Ander, pújď ze sebe oddychnúť na to tú 2-3 týždňovú reklamáciu. Vybral som sebe Tatry, Erža me vyoblíkala tak, jak Hneška. Co? Ozdanie moderne. Znáte, keď už toto mody prežilo? Ona išla za mnú s kuframi, bo nosiča som nemal. Prídzem do Tatroch a taká mladučka, strýko, vaše papiere, budete spať v kežmarských žľaboch. Co reku? Ja tu za svojo penežida, kde do korita lehnem. Ja tam narobil cirkusu. Ono še už to vecka vyšvetlilo, ale ja už bol 2 týždne nervózny jak perun. Co to tá stará doma s korunami robí? Ander, prídeš deň skorej, prekvapíš ju. Prekvapila ona mne. Ľudze, ja prišol domu, ja nespoznal vlastný byt. Ona ho zmenila od gruntu. Priklet dala obložiť čarným africkým drevom. Jeda len zo sibirského smreka. Kuchňa z fínskej borovici. Chyža z kanadskej brezy. A v spálni chlop z českej lipy. Dobrý, každé, jak še hutorí, má toho svojho konička. Ja mám karčmy, muzea a poľovačky. Ja vám poviem, to je mojo. Minule vám s Piťom ideme na poľovačku, kráčame po leše, 2 decoška v kešení, lebo bez toho še človek nepohne, však. Naraz na takým kopcu šedzi zajac. Reku, Piťu, striľaj! Piťo namieril, štrelil, Ander. Tam už šedzi ďalej. No tá štrel ešte raz možno ce nečul tá. To za to, bo nemáme psa. Budem ja brechať, reku. Prišli sme ku peršej dziri, ja zabrechal. Hau, hau! Zajac vyskočil, Piťo štrelil, položil do rúbcaka. Prídeme ku druhej dziri, ja zabrechal. Hau, hau! Lišák vyskočil, Piťo štrelil, položil do rúbcaka. Dobre išlo. Ja brechal, on štrilal. Naraz sme vám prišli pred strašne veľkú dziru. Piťu reku, tu musíme dvojo brechať. Prídeme, dveri nacahneme, naraz hovedo ide. Oči mu švica. My sme še zmohli už len na... A zverchu jeden chlop kričí, jakoho svatoho robice pred tým tunelom, však vás vlak zabije. A kalvária ešte len začala. Zešie zjavila, tamšie zjavila medvedica na dvoch hlavoch. A rovno na Piťa. Pravda, on väčší pešak, jak ja. Bitka strašná. Raz medvedica na vrchu, raz Piťo na spodku. Raz medvedica na vrchu, raz Piťo na spodku. Kričí na mne, Ander, plano zo mnú. Vidím aj bez tebe. Namierim, štrelim, ozval šereu. To Piťo zreva. Štrelim druhý raz, cichota. Medvedica s preštreleným karkom, Piťo s preštreleným bokom, nos mal odkušený, aj veľký palec na nohe.
To som len do kešení položil chlopa na pleco a rúbem do špitalu, že by mene žali jak vraha. Reku, pán primár, má ten človek nádej. On má istotu, Ander. Taká operácia še podarí na každým zešatým a pred ním už zevec umarlo. Podarila še. Len to tá chyba še stala, že mesto nosa mu palec našil a mesto veľkoho palca nos. Na ľomu to ani tak nevádzi však, lebo je ženatý. Len keď še chce vysmarkať, staše vyzúvať musí. Odtedy Erža o poľovačky ani čuť nechce. Jak ja spomnem poľovačku, hneď me priviaže k stolu jak psa. A za to, keď som aj pošledne išol do Prahy, letecky, od nás ešte nikto z Valala nelece, len predseda z družstva. Prídeme v Košicoch na toto letisko, poznať sa to, Erža s kuframi a taká mladučka, strýko ešte na letenku adresa, toto nemala povedať. Jak to Erža začula? Ander, Ander, už si pýtajú adresu, že by zdali dzeci truhlu poslať, keď z lietadlo spadne. Reku, šalena, ani penieži mi nedala. Šednem sebe do toho lietadla, reku, to každý musí znať, že ja lecím perší raz. Tomu človekoj, co pri mne šedzel, hutorím, to ty ľudze jak mravce. A on hutorí, to mravce, strýko, ešte sme na zemi. Prídzem do Prahy a kamaráci mi hutoria, Ander, poďme do zoologickej záhrady. Reku, a na co? Ja mám zoologickú záhradu doma. Dzivky še maľujú jak nalpy. Syn kradne jak straka. Švekra šedí na peniežoch jak jaštrap. Žene chodí papuľa jak fliperovi. A mne hutoria starý somár. Ale išol som. Išol som a to še nemalo stať. Ľudze, tam vám bol jeden džvír, žirafa. 4 hodiny som chodil po toto žirafu. Chlopi, keby my sme mali také dlhé kárky. Jak dlho by to ceklo, co? Ľudia, chcel som sebe ešte aj Prahy užiť. Skočím vám do takého luxušného hotela. Na nešťastie tam bol abstinenský ples. Boj proti alkoholu. A ja mal šťastie. Ľudia, ja neznám, na co toto je. Však kto pije, nebude bojovať. A kto nepije, proti komu chce bojovať. A tam len kofola, slovkola, Coca-Cola, Pepsi-Cola, Citro-Cola. Ja še to pochľaptal. Ja vám lítal dookola. Ja vám bežím pred záchody a tam fronta. Vidze, ja stal. Fronta išla pomaly. Ja už prekladal. Fronta ešte pomenší. Ja už prekladal rýchlejšie. A jak tak prekladám v tempe, naraz príde jedna blondina, strýko, poďte tancovať, vy máte bohovo kroky. Ľudia, dobre, Erža moja hutori, Ander, nemôžeme tu len tak žiť z doma, v papučoch, aj spoločensky žiť treba. No reku ja, gavalír, vyoblíkali sme še, šedneme sebe vám do takého luxušného hotela, naraz vám príde čašník a hutori, ten stol je obsadený. Šalený. Mne je netreba, reku. Zober ho a donieš druhý, reku. Co tam? Dám sebe meso s knedlíkami a už volám na čašničku, donies se ešte jeden knedlík, bo s jedným som stúl podložil.
Len tak še kivotal. Dám sebe pol deci rumu, telo nie do ľato. Neporaží vás. Východňara na palenky oklamac. Ja tak pedagogicky na to tú čašničku reku cetko. Telo ste nedoľali. A ona len tak, jak kec odpľúvne. Skorej vypijete, strýko. Ja še nevadzil, však ja to nemám v nature. Vypil som, šmaril pejdze šat filere na stúl, reku Eržo poc. A čašnička, halo, halo, malo ste zaplatili. Skorej spočítať se. A kalvária ešte len začala. Idzeme hore na chyžu a Erža spuštila jak kulomet. Ander, taká mala chyža. Ani stola, ani stoličky, ani postele. 150 korun nocľah. Reku, buď si chodzivče. Ešte sme len vo výťahu, ne? Ľudze, dobre. Dostali sme chyžu číslo 100. To nikomu nedoporučujem. To da jaký beťar v noci zo žiletku jednotku zoškrabal. Vám še to šmeje. Ale nám celú noc buchali na dvere, že sme dlho. Ľudze, zešte obrácim problém. Minule moja Erža, ona je strašne tak kultúrne nadaná. Prídeme do takého luxušného muzea. Ja prišiel taký rozšafarený a naraz prievočička len ruky zalamala. Vy ste rozbil 500-ročnú vázu. Reku, vy tu robíte cirkus, jak keby nová bula, no. A Erža, typická žena, len to te grovky kúkala. Len chodila od obrazu ku obrazu a len kúka. Ander, toto bola grovka? To strašne škareda žena. A toto jaká škapa? Hýbaj Ander tak hnusnú ženu si ešte nevidel. A spre očička hútorí, pani, to nie obraz, to zrkadlo. Popadce, ľudze, ja už mám takú staršiu dzivku na výdaj, také krásne východoslovenské meno som jej dal, Marčaše volá. Len nešmím ju tak volať, bo to je nemoderne. Mary. Mary. Minule kúkam na ňu, reku, decko mojo, to ja malo zarobím, abo jako osvatoho. Co ty máš na sebe za nohavky? Ocec to komiňarky. Komiňarky? Však máš labi, jak spiske parky vtedy. Nič, Ander, ty tu musíš pedagogicky zašahnúť. Ideme na zabavu. Vyoblíkal som aj mladú, aj starú, dlhé šaty, vystrih z balkonáž na prizemie, lance, persenky, firhangy na pleca, však jak ja to vidím, šidame za stúl, naraz vám prizerem v takých murárskych nohavkoch a na moju Mary užovko poče plažiť. Ľudze, mne dobre neporažilo. Reku, chlapče, ja keď si tu jednu štrelím, ta še v kuše plažiš. A teraz to tá moderná hudba. To sa mi drudná cahany. Ja dúmal, že tam peľuchy suša. Jak to spuštilo? Reku, tu ľudzi treba zachraniť. Ja skočil, zasúky povítar hoval. A oni, strýko, vy ste hudbu pokazil. Raz vás ulapil, ja dúmal, že vás elektrika treše. Budete spievať, reku, šalený sce. Ja špíval len dva raz do mešaca. Na výplatu a na zalohu. Aj to len ľudovo. No nie, ono taká špívanka musí buď na mesce. Popadce, minule vám idzem z roboty a taká 120-kilová učiteľka še len tak žgrape na strom a utorí, detičky, tak lezie veverička. To je na mese. Ráno Erža chodzila po kuchni jak tigrica. Ander, ty nemáš pohyb. Co zas nemám? Ty nemáš pohyb. Ja se včera videla tancovac,
ty nemáš pohyb. Reku, no a? Ideme k doktorovi. Maj rozum, dzivče. Ideme. No, náš doktor taký pokrokový, taký šmišný bol, takú chustočku sebe nacahnul na papuľu, jak keby ja ho nepoznal. Jak malé dzecko, ja vám poviem. Ulapíme za ruku a hútorí, strýko, máte pomaly tep. Ja neponáhľam, chlapče. On sa rozčulil. Keď chcete mať dobrý pohyb, po dobrej večeri vypijete po 2 deci šaratici, pohyb príde. Ľudze, moja stará celú fľašku vypila. A mne toto treba, že by bola pohyblivejšia, jak ja. Ja dva. Lehneme sebe do posteli, chyba ju tarhne a už uceka. Ešte nelehla, už ju tarhalo zaš. A nad ránom mi hútorí, Anderku, ja behám jak 16-ročná. Ty še jak cítiš? Ja še cítim jak trojdňovo dzecko. Ľudia dobré, ja strašne veľo cestujem. Ja cestujem a furtšie mi na tých dráhoch dáco pritrafi. A človek aj získa. Popadce, ja som vám mal takú papuľu, jak prázdne kino. Len tak som chodil. A minule vám idem z Bratislavy, naproci mne šiedel jeden taký pán, inteligent bol, mašľu mal, šahnul do kešeni, vycahnul protézu, hútorí, poprobujte. Aj, aj, zadarmo. Poprobujem, nedobra. Poprobujte, nedobra. Poprobujte. On cahal protézy jak šalený kalapi. 16 mi zarezala. Ale tríme. Keď sme v Košicoch vyšli na stanici, ja do ňoho jeden rum, druhý rum. Pán doktor reku, ja som taký vďačný. On na mne kúka, jaký doktor Ander hutori. Ja hrobár. Ale šedzi. Šedzi, to je hlavné. Minule vám idem s vlakom do Prahy, bežím na stanicu jak šalený, Píťo ešte me aj s Ferim doprovádza, vlak už v pohybe, jednoho šmaril konduktor do vlaku, druhého výpravca, na ja mal češke kufre, ta som ostal. No ste mali vidieť, co še tam robil za cirkus. A výpravca mi hútorí, Ander, však o hodzinu máš druhý vlak, o mne nejdze, reku. Ale co s týma dvoma, co me prišli odprovádziť, reku? Ľudze, minule vo vlaku som še vám zaž dostal na súd. Súdca mi hútorí, Ander, ta ty taký gavalír guženom. Jak to, že si tej žene dal vo vlaku po papuli? Reku, pán súdca, to bolo tak. Prišol konduktor, pýtal listky, ja som mu dal, on naraz mi povinne platný. 20 roky na ňoho chodím naraz neplatný. Za 200 korún sme še dohodli a to tá pani žala dolu kufer, z kufra menší kufer, z menšieho kufra ešte menší kufer, z toho menšieho tašku, z tej tašky menšiu tašku, z menšej tašky ešte menšiu tašku, stáci vybrala ridikil, z ridikila malý ridikil, z malého ridikila menší ridikil, z menšieho ridikila peňaženku vracila nazad do malého ridikila, malý ridikil do väčšieho ridikila, väčší ridikil do malej tašky, malú tašku do väčšej tašky. Buďte ticho, bo vám takú strelím! Aj mne to dožralo. Minule mám idem na bicykľu tu po Košicoch, po námestí osloboditeľov, naraz me bezpečnosť haltuje. Strýko, vy nemáte brenčok. Reku ja, gavalír, 20 korún pokuty. Ani blatník nemáte, ďalších 20 korún pokuty. No ja, gavalír, to co tam. Ani brzdy nemáte, ďalších 20 korún pokuty. A švetlo netreba. Ďalších 20 korún pokuty. No ja še šmial. Ja som vám na smiech, reku ja še nešmejem z vás. Ale za mnou ide Piťo a on vôbec nemá bicykel. Nenapláci, reku. A odtedy ľudze sebe hútorím, najlepší chodzic pešo. Turistika, život, ale to nepravda. Neverce tomu. Minule mám idem po jedným valale, tak do Hrunka išlo pred Karčmu
A išiel taký bačík s takým vychudnutým koníkom, cahal vús, no nebiroval, raz nebiroval. No ja gavalír skočil, ciskám, a on mi utorí, dzekujem im bar šumne, bo s jedným koňom by som nevyšol. Vidíte, aj na tých drahoch, že človek aj dostane, ani neznadze. Minule sme vám prišli do jednoho varoša, jarmok veľký, poznace to, polno ľudzi grošov, kolotočov, však z Eržu kračam. Na nešťastie tam vám bol cirkus Roxy, a to še nemalo stac. Cirkusár stal pred mikrofonom, jak ja teraz, a len vybľakoval. Len vstupte, priatelia, uvidíte artistku, jedna noha na lane, druhá na hrazde, medzi tým hudba. Ja Eržu caham, reku šalena, poc het, a naraz jomu vám vyjde z papuli. Kto zabije leva s nožom v ruke, premia 50 000. No kto še prihlaši, poď. To len taká atrakcia, že by še ľudze nás haňali. Jak to Erža začula. Ander, 50 000, na co to je? Ošale laši. Ander, ta co som ja, Sandokan reku. Ander, karg máš jak bujak, ruky jak lopaty. Taký lev to neväčší jak pes. No, podzeviatým rumešem ani taký veľký nevidím. Ľudze jaše prihlaši. Cirkus nabity. Dookola začali dávať stoty železa. To ja dúmal, že to za to, aby mi levne ušol. Ľudze, jak toto ho vedo zarevalo. Jak moja Erža, keď z vyplatu pýta. Prišlo, oči by širilo, aj mlieko by skyslo. Ja skočil, on še uhnul, hlavu medzi mreže, ani do predku neznal, ani do zadku. Ja zaklal, jak praše. Mne na rukoch nošili. A večer, keď tak ležíme v posteli, Erža len tak koruny čítala, hladká mehutori, Ander, ta tyši chlop. Druhý na tvoji mesce, cicho! Nikto še nešmi doznať, na čím še ten lev šmiknul. No a posledné cestovanie už tomu dalo korun. Ľudze, ejdem za Piťom. Piťo robí na železnici, znace v Košicoch by to hneveľo. Jeho firma to vyriešila, dala mu na šlepej koľaj jeden vagón. Ľudze, ja vám prídem, a on vám ten vagón ciska, dopredu, nazad, zaž dopredu, zaž nazad. Reku, co robíš, pišta? Nie pýtaj še, Andera, pomáhaj. Ľudze mi ciskali ten vagón, hore, dolu, zo mne še ľalo. Naraz vútori, stačí. To sebe aj myšlím, reku. Čom sme behali s tým vagónom? Ander poražilo aj predpisy. Stará na zachodze a to len za jazdy môžeš použiť. Ľudia dobrý, a teraz po dobrým kaveju sebe na mne na záver zaspomínajte, že 14 je košické pivo, 13 nešťastné číslo, 12 bolo apoštolov, 11 baví fotbal, 10 je známka tvardosti, 9 mešace treba od počatia do porodu. Ja znám, teraz še daj skorej. 8 kila dobrá huska váži. 7 bolo za zrakoch na švece. 6 je pol tucet. 5 švetadielov. 4 kolesa na vože. 3 pri Mariašu. 2 na sobašu. Ale len 1